Príbeh, ktorý sa zapísal do svetových dejín, je tu. Richard III. Po mega úspešnej premiére v Ballet Opera Graz prináša Ján Ďurovčík slovenské naštudovanie tohto diela z pera Williama Shakespearea. Solisti Slovenského divadla tanca predvedú nezabudnutelné výkony plné vášne a strhujúcich emócií. Iba v septembri v Bratislave a vo vybraných slovenských mestách pred odchodom SDT na svetové turné. Generálny partner JNT Banka. Partneri, mediálni partneri.